Nie. Nie. Ludovít. Takto. Chcel by som sa opýtať, či dá sa s vami tiež hrať. Mňa to hneď chytá, keď... Ľudovít, že myslíte si, že by túto aktivitu, ktorú vy vykonávate, nech je akejkoľvek intenzity, by sme mohli tú aktivitu vykonávať aj my, to znamená niekto z nás? Aktivitu, ktorú vykonáva on? Áno. Nie. A iha. Mhm.